Maj a zdravím vás pri našom ďalšom vlogu. Dneska máme piatoček. A musím ísť dneska do práce. Dobré ráno, máme tu pondelok a my tu máme raňajočky, praženička s fazulkami a paradajkou. Skoro anglické raňajky a to isté má. Ej, ďudino. Včera bol deň matiek a pozrite, čo ja som dostala. Wow, moju Lin čokoládu, takúto úžasnú. A toto je najväčšia, akú som kedy dostala. Tak asi som výborná matka, však? Eťo, som výborná matka? No. Takže nie len toto. Ale aj toto. Poď, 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 poď. Ty ho púče. Si sa môže hrať. 3-3, predlžovanie, to bude katastrofa. Nie. Aha, však teraz nevedia hrať, oni nevedia hrať, keď sú piati na štyroch. No. Ale piati na piatich, áno, to im ide pekne. Ježiš, poď, poď, no. Poď! Ju mám nahrať. No. Tak to není, že dobre hrali, ale my sme dostali do poslednej sekundy. Dobré ráno, máme tu utorok a my už tu máme raňajky, toto sú Eťkové raňajky, chlebík s nejakou mesovou pomazánkou, paradajka, reďkovka, uhorka, ja mám tiež paradajku, reďkovku, tu mám uhorku, chlebík s maslom, sírom a voľským okom. No, idem akurát do mesta, idem vrátiť čip od Fitka, takže oficiálne sa moje Fitko skončilo a potom keď sa vrátim, tak by som mala teda cvičiť. A áno, mám nové vlasy, mám také všelijaké, toto ešte trošku oranžové. To akože sa nedalo ani peroxidom vyperoxidovať, takže na druhýkrát to musíme spraviť. A mne sa veľmi celkom páčilo, takže asi tak. A nie, nevypadali mi zatiaľ vlasy tým častým farbením, lebo ja si ich ani často nefarbím. No, ukáž, pochvál sa, čo si urobil. Ukáž. Eti, ukáž. Nezakrývaj to. Etien. No, ty si dala autička. To ukáž, že si chodbarko. Ukáž. No, ukáž. Aké nájn. Papa, tu? Nie, nejdem si tam sadnúť. Ukáž. Tu? Si. Etiuli. No však ukáži. Zahrkaj. Ale však zvidím ten oný a... Zahrkaj, kde si to dal? Ťulina, no ukáž to. Táto, ukáž to. Rýchlo, nebudem tu do zajtra. Ale no. Eťo. No. Čo tam je? Uberášung. Autička, no. Už do vankúšov pcháš? Eťo! Robuška, už keď sme pri tom. Hokej. Že švedia nori, no jasné. Slovensko a Kanada. Kanada vyhrala. Nevidela si? Videla som. Krásna som, krásna som. Ježiš, ty si... Ja ti robím efekt krásny. Pane Bože môj. Eťo! Takže včera sme pozerali o hokej. Eťo, prestaň! No. Kristušák. A ten hokej bol úplne že famózny. Napínavý. Ešte aké superlatíva by som k tomu povedala, no úplne. Slováci sa konečne polepšili v hokeji. Musím zaklopkať. A dúfam, že budeme majstrami sveta, lebo Lidl zlacne chleba o 10 centov. Takže dúfam, že to splní. Ale však na Slovensku nie. Áno, na Slovensku. Budeme tam chodiť chleba kupovať. No hej, lebo my tu máme oveľa drahší chleba ako vy na Slovensku. Ale... Kde ideš?
A z nejakých 88 centov na 78 centov to bolo, tuším. Nie, to nepodstatné, úplne musíš ani rozvádzať. Takže hokej úplne super a tešíme sa na hokej Slovensko a Nemecko. Samozrejme, že budeme Nemcom držať. Zajtra 16.15. Či nie, počkaj, to máme zlomne, Francúzi, ja. 21. Robušo, a hovorím, že samozrejme, že Nemcom budeme držať. No jasné! Nie, samozrejme, že Slovákom, nie? Nie teraz! Nemá na to. Pracuj, pracuj! No, povedz dobré ráno. Ale nie, ešte raz, krásne povedz. Eťulo. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. On si to vedel krásne povedať. No povedz, dobré ráno. Dobrý deň. Nie dobrý deň. Dobre. Baba. Dobré ráno. Povedz streda. Dneska máme stredu. Takže ja už tu mám prichystaný rozkvas a idem zamiesiť na moje... Prvé rožky. To sa môže stať len mne. Potrebujem 450 gramov múky. Takže musím letieť ísť kúpiť múku. Obliec dieťa, seba. Podúci rožtek. A tu môžete vidieť, ako sa zlepšujem. Tu bol prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý už tak vyzerá dobre a šiestý si myslím, že vyzerá skoro ako roštek. Ešte musia síce 2 hodiny podkysnúť. Ďalší plech hotový, to si nevšimajte, to je od mojich nechtov. No len tento jeden chudáčik sa už nemá kde zmestiť. To aj fúkaš alebo iba pluješ do toho? Ale no fúkaš, wow, supersky, super. Môj pokus o rožky vyšiel celkom úspešne. Aj keď Robuša povedal, že neviem piec, ale to je všetko iba v jeho hlave. Tuto áno, tieto sa nepodarili, lebo v recepte bolo napísané na 230 stupňov a plovzdušná rúra. Prihoreli troštičku, ale sú dobré. A tieto som už urobila podľa seba a už vyzerajú super, len sa toľko nenadvihli. Tento je celkom taký fajnovúčky, ale to bolo prvýkrát, no a na prvýkrát si myslím, že to je super. Však musíte ma vy podporiť, keď môj muž ma nepodporuje. Máme štvrtoček. Musím vám niečo povedať. Zažila som dosť nepeknú situáciu v obchode a až tak, že prišli policajti. No ale to, čo sa stalo, vám poviem za chvíľočku. Najprv si ideme spolu zacvičiť, lebo sme dlho ináč spolu necvičili. Si spolu zacvičíme. Už aj Eďko sa teší. Dobre. Čo? Takže už aj Eďko sa teší na cvičenie. Ja idem cvičiť znova všetky tie cviky, čo ste videli, takže makačka. Ako môžete vidieť, tak to cvičenie bola riadna makačka. Myslela som si pôvodne, že dám ešte aj to brucho, ale 20 minút full body po týždni necvičenia, teda po dvoch týždňoch necvičenia je akože makačka. Idem dať toto dokopy a poviem vám ten môj príbeh, zážitok, čo sa mi dneska v meste stalo. Ak budete počuť pozadí nejaké zvuky, to si nevšimajte, to Eďkovi zase haraší a skáče tu z gauča, takže pohoda. No, takže vraťme sa k tomu, o čom som začala a čo vás možno zaujalo v titulku tohto videa, a to je, že sme sa stali
s Eďkom svedkami riadnej bitky. Akože bitku by ste čakali, že sa budú chlapi biť, že sa budú opity biť niekde na diskotéke, ale v meste a v obchode plnom ľudí, to by som naozaj nečakala. Takže boli sme v obchode a nakupovali sme nejaké veci, ktoré vám mimochodom potom to ukážem. Ava. No poď tu, zakývaj ty, Ava. Bude asi snehoherec. Boli sme v obchode a nakupovali sme a tam bola matka s dvoma deťmi. A tam bola matka s dvoma deťmi, ktoré mala v jednom kočiku, to bol taký dvojkočik. A ešte s jednou ženou tam bola, ale vyzeralo to, že ako keby sú spolu. Len zrazu začal krík a neviem čo. No a oni sa tam začali biť. Tie dve deti tam revali strašne, oni sa tam bili. Všetci z obchodu sa tam išli pozrieť, že čo sa tam vlastne robí. A oni sa tam bili hlava, nehlava pred tými deťmi, čo mi prišlo akože divné. No a tá matka zmlátila tú druhú, pritom tá druhá si to začala, tá tu mala proste túto takto krv, všade kvapkala tam po obchode a neviem čo, akože hrozné to vyzeralo. A nikto ich nedal, akože preč od seba, boli tam chlapi, oni sa pozerali, ženy tam kričali na nich, nech to proste nechajú. A boli to samozrejme naše spoluobčanky, počernejšie pleti. No a tie imigrantky, lebo tam hulákali v tej svojej hatlančine, ani im nebolo rozumieť. Predavačky zavolali policajtov, tí prišli za 2 minúty, vlastne tie ženy, kým vyšli vonku z obchodu, tak už tam bola polícia, už ich zobrala, lenže tá druhá nejak stihla ujsť, tak ju tam hľadali po celom meste, same hliadky a tak bolo. No, akože, a samozrejme oni keď sa bili, tak ja som vám to chcela natočiť, ale si tak myslím, že no, vyťahnem kameru, ešte ja dostanem takto radšej nie. A Eďko sa celkom dosť bál, lebo tam kriča, bol strašný krik tam a tie deti tak nehorázne revali. Ešte im aj predavačky vravali, že prečo sa ako bijú a ešte hlavne pred tými deťmi. A im povedali tiež, že nech sa správajú ako ženy. No. Takže takto ženy za bielého dňa sa pobili v obchode. Ako v živote som niekedy toto nezažila, takto bitku. Fakt len na diskotéke, keď som bola mladá, to ožratí chlapi sa bili. Zažili ste vy niečo také? Ak áno, tak mi určite dajte dole do komentára. A veľmi rada si prečítam vaše príbehy. Lebo akože tento môj zážitok, hrozné. Ja sa síce usmievam, ale akože tam mi dvakrát nebolo do smiechu. Lebo vyzerali dosť agresívne a neviem, no. A ešte my sme s Eďkom prišli do obchodu s odrážadlom a odtiaľ sme vyšli a išli sme sa pozrieť tam, čo stáli policajti aj s tou ženou a s tými deťami. Normálne tí policajti si zobrali tie deti na ruky a utišovali ich, čo ďalší policajti ošetrovali rany tej matke. No a my sme boli z toho tak úplne mimo, že čo sa to vlastne stalo, že či sa mi to len sníva. Tak sme vyšli vonku z toho obchodu, pozerali sme sa na to a vlastne my sme zabudli odrážadlo. Takže sme sa ešte museli vrátiť po odrážadlo ako taký trapkový, ale nevadí. Takže toľko k našemu zážitku a teraz si poďme ukázať tie veci. A dúfam, že z toho cvičenia vyjdú teda nejaké tie zábery. Aby ste mohli vidieť, že aj s dieťaťom sa dá cvičiť. A že výhovorky sú len vo vašej hlave. Áno, poznám to, sama to robím. Začíname miliónkrát od znova, ale viete čo? Ale za každým idem do toho s verbou. A vždy si poviem, že ja to dám. A keď zlyham, tak začnem znova. A ja verím, že raz proste to bude tak, ako si predstavujem, že budem cvičiť pravidelne. A takto sa u nás cvičí. Však je čulo. Takto on cvičí. Lebo on keď vidí maminku cvičiť, on musí tiež cvičiť. No a zodvihni tú dvojkilovú činku. Tak, ty si ale silák. Ale zaber ju do ruky, chyť ju. Tak, wow, no ty si silák.
A keď vás vidia cvičiť, deti budú aj s vami cvičiť a že budú sa viacej hýbať. Mama? Mama? Nano? Ne. Áno, už stupí tá papať. Jak havo? Jak havo, Sieťo? Áno, tak, presne. No takže v obchode sme kúpili túto fľašku. Áno, ja mám veľa strašne pohárikov a fľašiek a týchto podobných vecí. Je to blbé hovoriť, keď sa manžel na vás pozerá. Ja sa teba nepozerám. Pozeráš sa na mňa, ja ťa vidím. Po teba pozerám, po tebe pozerám. To čo mi povedal? Mohol mi toto povedať? Že kto by sa na mňa pozeral? Veď som krásna. Krasivá divočka som. Keď je tma. Ja tu pri vás nikdy nič nenatočím. Etienne, vrát to sem. Takže kúpila som si ďalšiu fľašku. Ak by ste chceli vidieť moju nekonečnú zbierku pohárov a fľašiek, tak mi určite napíšte do... Hezky, my ho nima nebudeš mať žiadny. Čím sa budeš chváliť? Pohár. Teraz neviem, čo mám povedať. Takže kúpila som si v obchode túto fľašku, má 1 liter. Hadbel. Prichádza leto a ja musím piť 3 litre, takže keď ju 3 krát na toto robím, napustím si tam vodičku, tak snad tie 3 litre dodržím a budem vláčiť všade so sebou a to ma bude vlastne nútiť piť, lebo bude ťažká. Tento striekačik a bude to na chleba. A kvetinky. Ale chcela si to na čo? Áno, chcela som to na Savo. No. Tuto už pán múdry, o 10 rokov starší ma zhejtoval, že to mi Savo vyžere. No. Takže, bože, hrozné s ním. Ďalej som kúpila nádobku na parmežán. Bože, ty proti plastom, na čo mi dávaš domov plasty? Nie, ja nie som proti plastom. Ja som proti jednorázovým plastom, nie plastom, ktoré sa používajú až do... Neviem kedy. A podľa mňa nás tieto plasty aj prežijú. Každý plast bude žiť 200 rokov. No veď hovorím, že nás prežijú. No tak každý je, ani jeden jednorazový. No. Potom som si kúpila takýto rámik. Nech si tam toho nášho Galgana zarámuje. Potom najdôležitejšie, čo som tam išla vlastne, je odžmolkovač. Takže budem ho musieť aj otestovať, či naozaj funguje. Takže to bolo všetko z nášho akčného nákupu. A po cvičení si idem zarobiť proteín. A mám tu cookies and cream. Mojej ďalšej fľaške. Inej. Ináč ešte chcem poďakovať za všetkých nových odberateľov, ktorí v poslednej dobe pribudli. Bolo ich, že akože fakt veľa. Fakt veľa. A za to všetko ďakujem Katke. Kati, ďakujem, že ma takto podporuješ a radiš mi fakt mať nejakého takéhoto človeka je úplne super a fakt ďakujem. No neviem, či to vidíte, ale túto sú samé žmolky, hlavne tam to tak dobre vidno. A celkom to ide, len asi potrebujeme silnejšie baterky a Eťková je to najnovšia záľuba teraz odžmolkovávať. No. A ukáž, čo sa stalo. Kde máš bol? Ježi, tu to máš, aha. Tam si padol, no. Pleskol si na ten zóny, ja tu zlážu. No, ukáž, kde máš bol. Ale veď poď sem do kamery ukázať. No, tam máš bol. Tam máš bol. Takže Eťka to celkom baví, ako môžete vidieť. Odžmolkováva až do zbláznenia. A určite mi dajte dole do komentára vedieť, či ste z tábora odžmolkováčov. Alebo žiletiek, lebo niekto na tie žmolky používa aj žiletky. Ja som to tiež používala, ale žiletka je fajn, len no, viete ako, občas máte ťažkú ruku a prerežete si svoje oblečenie. Takže, ale tento odžmolkovač stal nejakých 5 eur a celkom fajn, len budeme musieť kúpiť asi zásobu baterík. Takže mám asi polku madraca za sebou a je toho tu celkom požehnanie, by som povedala. Ešte som sa chcela vyjadriť k včerajšiemu hokeju, čo mňa osobne to celkom dosklamalo, ako naši hrali, miestami nehrali a aké robili kiksy. Ten zápas v Fínskom bol oveľa lepší ako
ten včerajší zápas s Nemeckom, čo sme mali vyhrať. Ja. Akože je tam ešte nejaká šanca, ako by sme mohli byť, dajme tomu, v nejakom štvrťfinále, alebo tak nejak. Ale osobne si myslím, že asi to nedopadne dobre pre nás a asi budem radšej držať palce našim beretom Čechom. Ale tak uvidíme ďalšie tie zápasy, ako Slováci budú hrať. A, ale palce im tiež budem držať, aj keď si myslím, že na štvrťfinále to teda nie je. Takže toto bude všetko pre dnešné video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like, odber, komentár. Máme vás radi a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!